Boh chce, aby jsme... Počkajte trošku, lebo toto bar zdraví. Taký bar silný hlas má potom. No, OK. Tak všetky privítam ja ešte raz. Môžem vás privítať. Vítam vás v láske Kristovej. Amen. Vítam vás vaša Timu tu dneska, že je tu. Sláva Bohu. Sme radi, že je tu naša sestra. Amen. Boh je veľmi dobrý. Keď manželka hovorila o mame, sa ma keľa spal, na nasaku a chalú ište, budem aj tak, ako také. Okay. Uvedvali sa večerné súfery. Savakela spaloda, že duži noze potom, aby je mama bola zachránená. Vykiala poredera, je už staršia, má svoje roky. Ale pred Bohom nie sú roky. Pred Bohom nie sú roky. Nejde o to, kto aký starý je, kto aký mladý je. Verte mi jednu vec. Viem, ako po tej ľudskej stránky si človek zoberno, starša osoba nevieš, kedy môže zomrieť. Áno. Ale jednu vec musíš vedieť. Pomeríme sa rávom okna učelkama, keď amen. Of amen. Of amen. Či mladý, či starý. Dneska akých rôznych kategórií, alebo ako sa to povie, neviem veľmi dobre slovensky, ale snažím sa. Viete asi, čo myslím? Ľudia zomierajú. Aj mladí. Aj mladí. Ale je veľmi dôležitá jedna vec, kde ten človek otvorí svoje oči, lebo práve vtedy začne žiť. Toto, čo všetko tu je, to je všetko len dočasné. Vieš o tom, problémy, ktoré máš, sú dočasné, nie sú večné. Môžu ťa doniesť, hoci kde tieto problémy, ale nie sú večné. Preto si máme chrániť to, čo je večné, čo je v nás. A to je život Zoes. Boský život. Haleluja. Videl si, ako ten brat sa tu modlil? Týždeň, ako vydal svoj život Ježišovi. Toto robí len Duch Svätý. Toto robí len Duch Svätý. Ale toto je Duch Svätý. Chce robiť aj s tebou. Haleluja. Cirkev Ježiša Krista. Povedz Cirkev Ježiša Krista. Chcem ti jednu vec povedať. To som včera som si vypočul a som povedal, že to poviem na zhromaždení. Jeden brat, veľký evangelista, kde kaže pred miliónom ľudí, milión a pol, 2-3 milióny, ľudia sú uzdravené, zmrtví stávajú, tak ako čo vidíš, to Ježiš. Opáci čivene, chudím te pírem. Veľký evangelista. Viete asi, o kom hovorím? Nebelín. Evangelista. Povedz. Rajne bonky. Rajne bonky. Povedal jednu vec, a to vám chcem povedať. Ja som bol veľmi pozbudený z toho. Cirkev Ježiša Krista. Cirkev nie je žiadna výletná loď. Amen. Počul si to? Cirkev nie je žiadna výletná loď. Je to záchranná loď. Povedz, je to záchranná loď. Je to záchranná loď. Halleluja. Je to cirkev, ktorá zachraňuje. Halleluja. Vieš o tom, že cirkev, ktorá nie je tá, ktorá zachraňuje, nie je zachranená, ale je stratená? Toto nie je cirkev Ježiša Krista. Bože sa pýta sám seba, Pane, som aj ja tam? Patrím aj ja tam? Tak ti chcem povedať, že potrebuješ rýchlo uzdravenie. Rýchlo. My musíme vedieť, prečo žijeme. Verte mi. Musíme spoznať tú pravú hodnotu, prečo sme tu. Že žijem preto, aby som prežil preto, prečo žijem. Románe, živa bijalo, da hojde preživa, bijal som ste živa. Haleluja. Achaľom mám. Nejde len o to, aby sme budovali, čo ja viem. My musíme poklady nebeské zromažďovať. Nepoklady tohto sveta. Ježiš Kristus zomrel za všetkých. Počul si? Ježiš zomrel za všetkých. Na ktorú loď chceš byť? Na ktorú loď chceš patriť? Na výlotnú alebo na loď, ktorá zachránila? No, na ktorú? Ktorá zachraňuje. Amen. Presne tak.
Loď, ktorá zachraňuje, haleluja. Tam, kde sa topia, aby si to vybral v mene Ježiša Krista. Haleluja. Ešte to slovo povedal, ktoré je veľmi také, keď som to počul, je to naozaj. Viete, Barkana požíva nás a je taký film. Cigáni idú do neba. Džane, na? A tak sme používali, že cigáni do neba a gaďovi idú do pekla. Ale počujte kresťanské, ako je to. Diabol ide do pekla a ľudí idú do neba. A vôbec sa nerúhaš! Vôbec sa nerúhaš, aleluja! Vôbec sa nerúhaš! Diabol ide do pekla so svojimi demonami! Ale ľudia nech idú do neba, aleluja! Lebo preto Ježiš Kristus zomrel. Preto pán... Co? Na šuďo? Šundol, nápiany na šundol. Nepovedete počuť. Ja si myslím, ja počuť aj bez mikrofóna. Áno. Presne tak to je. Nech ľudia prídu všetci do neba. Či je to gáč, či je to rúč, či je to čo ja viem, aká národnosť. Ježišova bola gáč.